ľudia, vítam z nového videa. No dobre, nevydržal som, ale mám tu s touto bubblegum a ideme si ju spoločne otvoriť a poviem, aká to je. Pekná tintovačka, vidíte? No, tak, a ideme ho chutnať. No, chutí. Moc cukru. Ale dobrá je bubblegum. Celká pekná, pozrieme, čo tam máme. Čakaj. No. A návod, kód. Krásne, mám jednu aj na nohe. Dobre, toto video už je u konca. A teraz každú hodinu za dáku okolo 12. vyjde preskúmávačka šialená. Je momentálne 11:40 a 37 a potom ju urobím ďalšie video preskúmávačkou. No, dobre, takže toto video je u konca. Čau!